Fatality Deathmatch. Freestyle Battle. Som presvedčený, že z toho dlhého čakania vás už išlo určite jebnúť, ale je to tu! Semifinále! Rytmus versus Sepan! Čistý chov čaká na svojho protivníka a dnes sa rozhodne! Rytmus! Hážem ti mic! Prerasený kučeravý ginger bambavý writer, čo si dojebával scény a teraz dojebávaš muziku. Čo máš dva albumy a si myslíš, že si Jay-Z, lebo máš manželku spevačku. Čo celá tvoja kariéra je zaužená na rysoch a najväčší hit je škôlka rapu, kde pičuješ 14 ročnému decku. Ty charaktery si Paris, počúvaj toto. Ty už dávno nejsi stokar, ale análny skokar. A podľa fanúšikov by som typol, že si zúka, že si sami tie kindermafiany lezú z brucha. Pán, nemám čas, mám veľa koncertov a platinu a 6000 ľudí, ty vysereme za chvíľu, nemusím ani tlačiť na tinu. Si pilát, tyda, to si vychováva syna. Najprv doraz futbalista, potom pirát. Dnes karibiku, ale spadela ako bílý nigga. České syne, vládne cigán. Takže sorry, že sa tu dráždim a vraždím, ale ví to každý, že ja som navždy. Že si jak? Budeš si želať, aby si sa na rap vyjebal, lebo podľa výšky by si išiel lepšie basketbal. Som dojebal, som dojebal. Moja prepata pata trapte trepy dostupe, lebo v repe trepete, preto vás v repe jebeme a režene a repece si dám, že zostaneš sám. Kúkanek nakladám, bam bam. Ťa dal dole kreslený kár, posledný král, čo si duchom krapu pojebal. Sa urežeš jak pičare, jebem aj tvoj pičare, my jebem tvoju odpoveď. Zedol mi kokot a dole se myško kmeč. Billy Kmeťo, Kmeťo, Kmeťo. Ešte mi povedz, že toto nebolo husté! Separis! Má šancu sa obhájiť, Mike je tvoj! Jakub! Romer, počúvaj ma sem. Všetci vedia, ak to je. To je Rytmus, ale nemáš bez jeho sledovanosť. Počúvaj ma, hej! V živote z mojej huby nevypadlo, že som stokár. Za to ty si študent, čo chce byť Rytmus, ty lokaj. Lokal TV rozjebem na prah jak kokain. Požujem vás všetkých jak kombajn, ty potkan. Jakub Kroner na seba vylial černý toner, aby bol na chvíľu na silu gangster more. Naháňaš sledovanosť na cudzích ľuďoch, aby boli love. Skúšaš disovať reperov, nech si frajer v škole. Na veľkej prestávke s rohlíkom v ruke od mami. Bože boj, strčím ti koko do hlavy. Zaťahuje ženu do vetu, lebo si dosraný. Facku na celú hlavu a skončí zgrcaný. Nemáš čo povedať, pojebal si sám seba. Kolega nechcený, kreslený kokot. Zbytočný ako si z obeda. Povedať na mňa, že mi jebe, jak sveto krádeš. Som blaha na zlomenej scéne, vychovávam mládež. A tebe vadí, že som z paneláku. Ti musí jebať, sídlisko je základ, čo musíš strebať. Chápem, že si jebko, čo nemal partiu nikdy. Poloretardovaný gej, Jakubko Prizli. Miesto vlasov máš srst, jak diviak na chrbte. Zober svojich hajtičkárov a spolu sa podrbte. Vypni komp, choď von, lebo si bielý jak stena. Nefejkuj nám rap a napíš vlastný scenár. Buzera Borde! Tak toto už aké ťažké rozhodovanie bude pre vás. Ale aj tak musíte rozhodnúť. Hlasujte na Facebooku za svojho favorita. Bude to Rytmus alebo Separ. Už teraz vám môže byť jasné, že vás čaká ujebané finále, ktoré bude o rok. Ešte jedno video som povedal na tejto stránke a tu kúpiš Čongo Pongo. Ty to lito vito?